Náš príbeh sa začína v krajine za skriňou, keď bol ešte náš tier zakrytý perinou. Uháňal lesom v objatí a pritom si nakakal do gatí. Nástrojom na zlobu stať sa mal, no osud s ním inak plánoval. Odsudzený na dlhú dobu bol a v nevedomosti žil v krajine pred skriňou. Zvláštne znamenie sa mu v snoch zdalo a spávať mu nedávalo. Nevedel však, čo to znamená, ale však pozerajte sa, s tým je táto rozprávka spojená. Áno? No, serus, čo by si dať? Vonku? No, hej, šiel by som, jasné. Však vieš čo, ja sa oblečem a prídi ku mne, ťa počkam, čo? No, okej, dojdi, dobre. Čau, čau. Poďme tu. Otvor to. Vyšiel hneď, pozrel sa okolo a nikoho niet. Pohľadom skúmal krajinu za skriňou a zrazu si len tak z ničoho nič prehodil ofinou. Prvé kroky boli tiché a neisté, no potom si zvykol chasenáš, je to zaisté, hej? Vyplašený sám utekal preč. Pozor, tier, pozor, za chvíľu s niekým hodíš reč. Jau, guys!
Kto to povedal? Veď ja som to povedal. Kto ja? Teda, kto ty? Veď ja som to povedal. No rob si srandu z kameňa, nech si kto si. Ha, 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 si vtipný. Ukáž sa, ktokoľvek si. Si slepý a nevidíš, sa pozri pod seba a uvidíš. Je to možné? Hovoriaci kameň? Bravo, bravo, našiel si ma. Ha, ha, ale pusti ma, lebo ťa kopnem. Matučký kamienok. Nie, udusím sa. Ty! Stoj! Čo robia také končiny ako ty v tomto cudzincovi? Čo? Teda, čo robí taký cudzinec ako ty v týchto končinách? To by som mal ja rád vedel. Odkiaľ sú tvoje nohy? Pane, ja vám vážne nerozumiem. Sa ťa pýtam, odkiaľ sú tvoje nohy? Bože, kde som sa toto dostal? No do krajiny za skriňou. Čo to je za krajinu? No to je krajina za skriňou. Áno, to už viem, ale chcem vedieť viac. Napríklad, prečo som pri príchode do tejto krajiny stretol hovoriaci kameň, ktorý ma chcel kopnúť nohou. Chápeš? Kameň! Noha, to nejde dokopy. Dobre, ukáž. Ty si on? Ty si ten vyvolený! Ty zachrániš naše zlo pred krajinou! Teda našu krajinu pred zlom! Toto? To sme si kreslili v škole na výtvarnej, len ja som si to nakreslil na ruku. A však áno, ale máš to tam, tak si vyvolený! Poď, ja to zavedem za niekým, to všetko vysvetlí. Tier, chod do Velesa. Tier, chod do Velesa, Veles. Do tier, choď. No, choď, bež do Velesa. Musíme ísť do Velesa. Je ty zima, dievčatko? Nie. Je ty teplejšie, dievčatko? Nie. Aké je tvoje meno? Volám sa Nastenka, ale kamaráti ma volajú Nastenka. Pekné meno pre ohavu. LOL. To vlastne ide. Prečo sa rozprávajú takým spôsobom? A viem čo ja? Teda čo ja viem? Prosím ťa. Jeruško, vieš ako sa dostaneme do Velesu? Poviem ti to, ak mi splníš jednu úlohu. Akú úlohu? Zo 100 metrov musíš trafiť túto papriku, toto snehovou gulou. Keďže si splnil svoju úlohu, teraz si tam stane niekto, ktoré chce zavedú do Velesa. Šťastnú cestu! Ďakujeme! Nehoda sa však mala stať, nestihli si ani zakričať. Do frasa! Už je tu! Už prišiel! To sú mi novinky. Zavolaj škriatkov na ohliadku. Áno, pane. Aj ty. Áno, pane. Dones mi víno. Nech to bude. Nech sa páči, pane. Ďakujem.
Riadkovia hľadali tiera s horárom a občas sa museli vyhnúť aj nepríjemným konárom. Zacítili bezvládnu korisť, mali chuť si trošku do nej pohrysť. Nemohli si však ani štipku ubrať, mysleli si, že im majú iba veci zobrať. Síce si bitku vyhral, ale vojnu nevyhráš. To sa ešte uvidí. Pane! No čo si zistil? Sú vo lese. Našiel som tam toto. Nie je to náhodou ten hovoriaci kameň. Kto ma tu spomína? Buď ticho, keď pán rozpráva. A čo? Zahodí ma? Nie. Poď za nimi a prinies mi ho sem. Spoľahnite sa, pane. Som rád. Dones mi víno. Samozrejme, pane. Nech sa páči. Čo sa stalo? Okradli nás. To boli určite škriatkovia. Stavím na to krk. Prečo to je zrazu také teplo? No vieš, raz za ročné obdobie sa tu zmení sekunda na sekundu. Čože? Teda raz za pol roka sa tu zmení ročné obdobie do sekundy na sekundu. A preto som vždy pripravený. Počuj, kde teraz sa vydáme? Tuto som videl cestičku, sa po nej vydáme a možno tam niekoho stretneme. To znie ako celkom dobrý nápad. Nezabudni si zobrať veci. Aj, no jasné.
Čest. A čo, máš sa ty ako? Ale celkom dobre. Kam ideš? Ale babička mi poslala holuba s listom. Čo mám prísť? A v čo ťa nese košík? A mám tu cukrovinky a jahody pre babičku. Nedala by si mi zo pár? Nie? Bože, ja duba hlavová. Toto je tier. Teší ma, ja som červená Ahoj. čiapočka. Je to on? Teda, Vďaka Bohu už som prestala veriť, že sa objaví. tiež tomu neverím. Nuž, ale my sme sa chceli spýtať, akým hranom sa dostaneme na cestu? Vždy takto rozprával? A tak človek si zvykne. Viete čo, pôjdete rovno a tam uvidíte hrad. Díky. Ďakujeme. Čest, Čest. čest. Moja stará známa, poznáme sa roky. Počkajte. Niečo pre vás mám. Čo je to? Ukáž? Obrúsok pre strisa. Ukážem vám, ako to funguje. Dobré. Hej, díky moc. To sa nám zíde. No fakt, Ináč. díky. Už som nejedol roky. Ja tiež nepamätám. Ukáž si. Dobre. Dobre. No poďme. Poď. Ja som strašne zvedavý, koho v tejto krajine ešte stretnem. Ale vieš čo, sú také rôzne bytosti, ako si mohol vidieť. Napríklad, minule som sa pohľadal s Kvetom Kvietoslavom. S Kvetom by som sa teda nechcel pohľadať. No, tak si tam v pohode. Teda, pozri, to je ten hrad. Konečne! Počul si to? Zase blúzniš. Naozaj tam niečo je. Je tu niekto? Haló! Žiaľ by sme odtiaľ to boli preč. To áno. Očakával som vás. Poď. Konečne si tu. Čo tu vlastne robím a prečo som tu? Odpovedzte! Všetky tvoje otázky budú zodpovedané. Časom. Nie časom, chcem to vedieť hneď. Chcem odísť z tejto krajiny.
Neboj sa, dočkáš sa, len musíš naplniť svoj osud. V tom prípade chcem vedieť všetko. Všetko ti bohužiaľ povedať nemôžem. Na to musíš prísť sám. Ja ti len môžem povedať smer tvojej cesty, po ktorej sa vydáš. To ostatné nechám na teba. Neviem, či to dokážem. Zvládneme my sa to. My to zvládneme. Tvoja cesta nebude jednoduchá. Podstúpiš 3 skúšky, ktoré overia tvoje najdôležitejšie vlastnosti. Aké skúšky? Aké vlastnosti? To ti bohužiaľ povedať nemôžem. Ako zistím, že som skúšky úspešne vykonal? To poznáš sám. Myslím, že už je čas ísť. Počkajte! Poďte na západ. Nech je vám slnko v petách. Konečne tomu začínam rozumieť. Tak čo, priniesol si mi ich? Už som ich skoro mal, ale vyrušila ma tá čiapočka. Hoď za zbojníkmi a ponúkni im toľko jedla a toľko pitia a sa im z toho budú pupky prevracať. A nech mi ho konečne donesú! Áno, pane. Donesú! Viem. Samozrejme. Ďakujem. Máš aké pocity? Aké mám pocity? Aké ja mám pocity? Veď absolútne neviem, čo mám robiť. Kľud, veď my to spolu všetko nejako zvládneme. Lenže problém je v tom, že neviem, čo máme spolu zvládnuť. Chápeš? Neviem, kam mám ísť a čo mám robiť. Jedine, čo viem, že mám toto zvláštne znamenie na ruke. A ešte k tomu mám spraviť aj nejaké 3 skúšky. Tie skúšky určite zvládneme. Stačí, keď máme na západ, aby sme mali slnko v petách. On ako dlho budeme musieť ísť? Prekvapenie, nuž. Takže už som ti fakt začínal rozumieť, ale teraz fakt neviem, čo si povedal. Lol. Vstaň! A ty druhý, poď! Berte ho! Ideme! Neboj sa nič, malý tier. Zavediem ťa do krajiny plných túžob a hier. Haló? Je tu niekto? Haló? Dobrý deň. Dobrý. A odkiaľ idete? Vyzeráte byť unavená. Ale to som si bola len drevo nazbierať, nuž, ale veľa som si nazbierala. Drevo menej ste si mala. Ako prosím? Teda mali ste sa zobrať menej dreva. Nuž, ale ja to už tak neodhadnem ako za mladých čas.
Ja mám mladé nohy, ja vám to pomôžem odniesť. Ale nechaj tak, chlapče, ja to zvládnem. Ale veď nechajte, babička, ja vám to odnesem. Joj, ďakujem, synak. Joj, kríže bolia. Joj. A skade si ty, synak? Ja som z krajiny spred skrine. Spred skrine? No ja som stará, ale tam som ešte nebola. Pekne je tam. Táto krajina sa mi rozhodne začína páčiť viac. No a ty kam máš namierené? Ja vlastne nemám žiadny cieľ, ani neviem kam mám ísť. Dám, že mám ísť na západ, aby bolo slnko v petách. Tak nejaké rozprávky. Tiež mi to tak prípada. Joj. Počkajte, ja vám pomôžem. Joj, ďakujem, Poďte, synak, babička. ďakujem. Joj. A čo, je to ešte ďaleko? Ja, však to aj pukneš a vidíš. Chýbaj. Joj, no, buď taký dobrý a sem mi to polož. Ja to tu tak mávam. Nech sa páči, babička. Joj, no, ďakujem. Dobre, babička, už musím ísť. No, ahoj a ďakujem. Dovi. Nuž, zlatá babka to bola, ale aspoň nájsť mi mohla dať. Som to kde? Čo ťa to zaujíma, chlapče? Nechaj ho a príď sem! Oskar, šefe. A koľko vlastne za neho máme dostať? Toľko jedla, koľko nám bude brucho stačiť a toľko piťa, koľko nám bude hrlo ráčiť. Hej! Zajtra odneseme a odmenu si vyzdvihneme, hej? A prečo sa nám vlastne unesli? Ako prečo? Však budeme mať do teba toľko jedla a toľko pitia, až sa nám budú pupky prerácať. Mile síce ja. Prečo práve ja? No však preto, lebo ty si ten, vieš, ten vyvolený. Vyvolený? Ja nie som vyvolený. Čo? Ak nás chceš oklamať, aby sme tam pustili, tak si to vyho z hlavy. Ukáž ruku! Nie, duša nášho pána je v bezpečí. Buď ticho, všetko prezradíš. Aká duša? Však predsa tá na tom strome, na diablovej luke. Čo? Zabijú ťa, prečo si to povedal? Nie, jeho nezabíjaj. Zabijme radšej jeho. Nie! Nezabíjajte ma! Dá ho niečo oveľa cenejšie ako je vyvolený. Čo môže byť lepšie ako plno pitia a plno jedla? No jedla piťa predsa plno je. Ja som taký opitý. Alebo tomu nerozumiem. To je jedno. Hlavne ma rozviažte a všetko ukážem. No dobre teda. Díky chlapi, nebudete ľutovať. A teraz vám ukážem, ako to všetko funguje. Dobre, Tak toto je iná vec. Tak, kúkaj na to. To nám budeme, ani Ty máš nemusíme to? pomaly Jo, kradnúť, nie? Dobre, co? Dobrý Dobre, kokos. čo? A toto, Ó, kúkaj na to. ty kokos. O, To je jak čože? od mojej mamy. Očica. Dobre, Čo to je vôbec? Čo... To je mňamky. Čo si dám? Ty hlupáci! Chytím toho nesprávneho! To není možné! Človek už si tu všetko robil sám! No super, teraz musel začať pršať.
Dobrý. Ahoj! Kto si? Ja som predsa Víla. Chvíľu dobrá a chvíľu nie. Teraz si jaká? A čo ťa to trápi? Prepáč, ja som sa len pýtal. Pohode. Počkaj. Nie si to ty ten vyvolený? No hovorí sa to mne. Hej. A ideš už dlho? Vypadá mi to, ako keby som išiel celú večnosť. Hladný som, smedný som. Už by som sa aj umyť potreboval. No ale to mňa nezaujíma! Prepáč, no! Pohode. A chcel by si ísť domov? Samozrejme, po ničom inom netúžim. Čože? Môžem ti poskytnúť cestu domov. Fakt? Ako je to možné? Nie, robíš si z teba srandu! Nechápem. Pohode. Stačí, ak sa dotkneš mojej magickej paličky a splní sa ti to, po čom najviac túžiš. Tak teda dobre. Zmizla. Sklamaný tier blúdil krajinou a dal by si chleba so slaninou. Nechápal, prečo sa nestalo to, čo sa malo stať. Keď sa už predsa mal doma dávno radovať. Tvoja myseľ je spätá doma s rodinou. Ale tvoje srdce bije tu, v krajine za skriňou. Dúfam, že som sa už zbavil. Zmizni. Dík, brácho, rád ťa vidím. Česť. Kde si bol? Čo sa ti stalo? Kto ťa unesol? Ale unesol ma utek, ale zbojníkol som. Uniesli ťa zvoníci? No, A čo to bola za bytosť, čo ma tu napadla? tu miestny vodník. Netreba sa ho báť. No však som videl. Ideme? Poďme, poďme tu rýchlo preč.
toto je ten strom. Poďme ho preskúmať. Kde by to mohlo byť? Netuším. Tak čo, ešte si to nenašiel? Ja mám šajnu, kde to môže byť. Kde som to? Čo sa stalo? Kde to som? Gratulujem ti. Čo? Prečo? Za čo? Úspešne si splnil svoje 3 skúšky. Prvá bola pri stretnutí s babičkou, kde si dokázal svoju dobrosrdečnosť. Druhá skúška bola pri stretnutí s vodníkom, kde si dokázal svoju odvahu. A tretia, posledná skúška bola pri stretnutí s Willom, kde si dokázal svoju oddanosť. Prečo som ich mal vlastne robiť? Lebo iba skutočný bohatier môže zničiť zlo. Už od malička ti bol určený osud zachrániť našu krajinu. No jasné, už tu do seba všetko zapadá. Tie sny, ten znak, už sa mi o tom toho snívalo. A deň predtým som si to znamenie nakreslil na ruku. To práve on ťa pustil do tejto krajiny. Je to symbol odvahy, dobrosrdečnosti a oddanosti. A čo mám teraz robiť? Teraz sa vrátiš späť, spečatíš svoj osud a zničíš zlo. Prečo práve ja? Veľa šťastia. Čo sa to stalo? To je ono? Podaj mi pištol. Konečne je koniec. Nie, čo si to spravil? A prečo to nefunguje? Týmto to končí. Juchu, ja letím. Sami? Boj, stávaj. Už je koniec? Dúfam, že hej. Dajte sa ísť domov. Čo je? Čo sa tu deje? Je ti niečo? Nie, som v poriadku. Vážne ti není? Nie, to je dobré. Aha, môžem sa sem skryť. Je tu niekto? Je tu niekto? Choďte preč, nemáte čo robiť. Prosím, sme unavení, potrebujeme si oddychnúť. Nepovedal som vám snáď, že... Ako je toto možné? Nie, to sa nemalo stať. Čo sa nemalo stať? Kto si? Poďte za mnou.
na seba. Ďakujem. Ďakujem. Poď, ty si to vládne. Ďakujem. Sadni si. No hovor, kto teda si? Viem, že to pre teba bude ťažké, ale ja som tvoj brat. Čo? Ako je to možné? V proroctve sa hovorí o dvoch bratoch, ktorí majú zničiť zlého čarodejníka. Jeden bol poslaný do sveta moderného a druhý zostal v svete za skriňou. A prečo sme boli vlastne rozdelení? Predsa preto, aby sme zničili obidve duše čarodejníka. Ako prosím, dve duše? To si nevedel? Jedna je ukrytá na strome na diabolovej lúke a tá druhá v modernom svete. Ale čarodejník povedal, že len jedna duša, a to som už predsa zničil. On bol pritom. Bol. Tak predsa si ho zničil. Dokázal si to, čoho ja som schopný nebol. Nespravil som všetky skúšky. Čo budeme teraz robiť? Ako sa dostanem naspäť domov? Musíš za popoluškou pre 3 oriešky. Jeden použiješ na to, aby sme sa dostali do tvojho sveta. A tie ostatné 2 už použij ako zaumieníš. Prečo vlastne musíme ísť domov? Ide s nami? Samozrejme, jedine spoločne dokážeme poraziť zlého čarodeja. Musíme čo najskôr vyraziť. Poďme. Poďte bez mňa. Nie, nenecháme ťa tu. Ja patrím do toho sveta. Poď, pomáhame. Keď si už všetci mysleli, že je koniec, tak sa začal nový príbeh o dvoch bratoch, bohatieroch. Teraz, dámy a páni, idú nevydarené zábery. Haha. Nemám sa motovať. Dobre, choď už. Veď nechal som, choďte, ešte nahrávam. Ešte raz, hej? Dobre, teraz. Môžete ísť. Takže... OK. Lebo iba skutočný bohatier môže zničiť zlo. Vážne? Moja stará. Je to tvoja stará, hej? Ako? To je moja stará. Je to moja stará, hej? Nie, to môže, to je dobré. Povedz 3, 4, 3. Počkaj, zabijem ťa, prečo si to povedal? Hej. 3, 4, 3. Pabo močí, halo, oncíka. Také zlaté. Pabo, otoč sa. Asi to... Jaj. My sme sa chceli spýtať, akým hradom sa dostaneme na cestu. Vždy takto rozprával. A tak človek sa zvykne. Viete čo, pôjdete rovno a tam ho uvidíte. Oho, hrad. Tí hlupáci chytili toho nesprávneho. To nie je možné. Prečo si nezatvoril dvere? Koniec.
Ja v ruku ty čo ty. Kde zmizla? Okej. Pane. No čo si zistil? Vyletel ti sopel. Rovno mne do ksichtu.